Pozdravujem všetkých za XTB, ja sa volám Tomáš Vránka, no a hneď takto v úvode by som chcel poďakovať Jaroslavovi Jarolímovi za to, že ma pozval, alebo že teda sme mali tu možnosť sa takto dohodnúť, no a tá dohoda bola taká, že vám ukážem alebo poviem niečo k trom pozíciám z môjho portfólia, ktorým verím, ale zároveň teda som vám chcel vybrať nie také tie úplne najprestrelenejšie a najznámejšie spoločnosti technologické, ale sú to väčšinou také trošku menšie firmy, ktoré teda určite poznáte, ale možno ste nevedeli až toľko o ich fungovaní, takže poďme na to. Takže samozrejme ešte predtým ako začneme, tak musím povedať, že rozdielové zmluvy sú komplexné nástroje v dôsledku použitia finančnej páky, sú spojené s vysokým rizikom vzniku finančných strát. U 77% účtov retailových investorov došlo pri obchodovaní s rozdielovými zmluvami u tohto poskytovateľa ku vzniku straty. Mali by ste zvážiť, či rozumiete tomu, ako rozdielové zmluvy fungujú a či si môžete dovoliť vysoké riziko straty svojich finančných prostriedkov. Investovanie je rizikové, investujte zodpovedne, no a pre viac informácií o rizikách spojených s investovaním navštívte naše webové stránky, odkaz nájdete v popisku videa. Toľko k tým organizačným veciam, poďme už teda na samotný obsah videa. Takže prvá pozícia, ktorú som sa rozhodol vám trošku predstaviť, je Berkshire Hathaway. Je to v podstate investičný konglomerát, ktorý je vedený Warrenom Buffettom. Asi teda väčšina z vás, predpokladám, že túto spoločnosť teda pozná. Dlhé roky pravou rukou Warrena Buffetta bol Charlie Munger, ktorý teda v priebehu minulého roka zomrel vo veku 99 rokov, to znamená, že skoro stovky sa dožil. No a títo dvaja páni už niekoľko dekád ako keby vyberali zaujímavé akciové investície do portfólia Berkshire Hathaway. Ten Berkshire, veľa ľudí to berie ako len vyslovene čisto investičnú spoločnosť, ale treba povedať, že Berkshire Hathaway sa skladá primárne z dvoch častí. Prvou časťou je tá tzv. Investičná, to sú podiely v iných spoločnostiach, no a druhá časť tej spoločnosti je taká, že Berkshire Hathaway má pod sebou niekoľko desiatok iných firiem, ktoré spadajú priamo pod Berkshire a majú ich v plnom alebo skoro plnom vlastníctve. To sú väčšinou spoločnosti z tradičných sektorov, akými sú napríklad financie, výroba, služby, energetika a podobne. Je to teda akási taká alternatíva ETF fondov, ktorá by mala byť, alebo teda ukazuje, že je dlhodobo o niečo stabilnejšia ako bežný akciový index. Aby ste si to vedeli aspoň orientačne trošku predstaviť, tak toto sú spoločnosti, ktoré v podstate patria pod Berkshire. Z toho, čo ste, predpokladám, že mohli niekedy zachytiť, je to napríklad poisťovňa Geico, Berkshire Hathaway Energy, BNSF, železnice, z takých tých pre nás známejších spoločností, možno baterky Duracell alebo Fruit of the Loom, to sú také tie komerčné všelijaké trička a iné odevy, na ktoré si viete dať tú potlač, takže ono sú to väčšinou spoločnosti, ktoré sú známe alebo podnikajú v Amerike, takže pre nás Európanov to asi nie je úplne, že by sme na prvú dobrú vedeli, že o akú spoločnosť ide, ale verte tomu, že pod Berkshire naozaj patrí obrovské množstvo spoločností. Warren Buffett a jeho ľudia majú veľmi dobrú históriu z hľadiska nejakej výkonnosti tých akcií, pretože tie akcie dlhodobo prekonávali akciový index. To sa však týkalo najmä prvých rokov fungovania Berkshire Hathaway. A v tej poslednej dobe sa ako keby Buffettovi a jeho ľuďom vyčíta, že jednoducho čím sú väčší, tým to majú zložitejšie a že tá výkonnosť v porovnaní s nejakým S&Pčkom už nie je proste taká dobrá, ako bola v minulosti a že teda tie posledné dekády je tá výkonnosť podobná. Tu máte potom nejaké dlhodobé porovnanie Berkshire Hathaway výkonnosti teda firmy s indexom S&P 500. Veľmi zjednodušene od toho 65. roku ročná anualizovaná výkonnosť Berkshire je 19,5%, zatiaľ čo v prípade S&P to je 10,2%, no a vidíte, že dokopy S&P spravilo 31 000% a Berkshire zhruba 4 milióny percent, takže to zložené úročenie tu funguje veľmi dobre. To je však minulosť, alebo je tam započítaná aj minulosť, ale keď sa potom pozrieme na tú súčasnosť, tak vidíte, ja som vám tu hodil do Bloombergu výkonnosť akcií Berkshire Hathaway, to je oranžová, a S&P 500, to je teda biela za posledných 10 rokov, no a vidíte, že S&P spravil 239% a Berkshire spravil 224%, takže skoro úplne rovnaká výkonnosť. Vidíte tiež, že ten rozdiel v tej výkonnosti sa ako keby vytvoril najmä, ja neviem, posledné možno nejaké 2-3 mesiace, ale že dlhodobo naozaj ten Berkshire je v podstate
veľmi takou dobrou alternatívou k S&P 500 a úplne alebo skoro úplne rovnako to platí aj pri posledných 20 rokoch, kedy vidíte, že S&P spravilo 632% a Berkshire 602%, takže tá výkonnosť 10,5 versus 10,3% je naozaj veľmi, veľmi podobná v tej poslednej dobe alebo v tých posledných dekádach. Fungovanie Berkshireu je podľa mňa celkom jedinečné, pretože oni majú kopec stabilných biznisov a spoločnosti, ktoré generujú cash, tak ako som hovoril, oni podnikajú najmä v oblasti tej starej ekonomiky, nejaké to poisťovníctvo, doprava, energetika. To sú väčšinou sektory, ktoré sa vyznačujú tým, že sú relatívne stabilné, no a potom za ten cash, ktorý takto majú alebo získavajú, tak nakupujú nové spoločnosti alebo kupujú podiely v iných veľkých spoločnostiach. Prípadne ďalšia možnosť, vyplácajú ich akcionárom vo forme tých spätných ako keby odkupov akcií, alebo teda robia tie buybacky, ktoré v prípade Berkshireu, keď tú akciu považuje Buffett za lacnú, tak naozaj tvoria celkom veľké podiely. Čo sa týka Berkshire Hathaway, tak ten objem cashu je momentálne rekordný. Pokiaľ si to pozrieme v tej nominálnej hodnote, tak to sedí. Pokiaľ si to pozrieme s hodnotou spoločnosti alebo s trhovou kapitalizáciou, tak v podstate sme na nejakých takých priemerných úrovniach, takže asi by som tam úplne nehľadal nejakú katastrofu, že Buffett nevie čo s cashom, pretože niekedy sa to zvykne tak prezentovať, ale vzhľadom na veľkosť tej spoločnosti sme na priemerných hodnotách. Čo sa týka tých dvoch častí spoločnosti, ktoré som spomínal, tá investičná, teda tie firmy, ktoré patria priamo pod Berkshire, tak je to plus minus pol na pol, polovica je v iných akciách a teda polovicu tvoria Berkshire Hathaway firmy, ktoré patria pod Berkshire Hathaway, takže veľmi zjednodušene si to viete v podstate pozrieť tak alebo rozčleniť v hlave tak, že tá firma je delená ako keby na tieto dve hlavnej časti. K tej časti tých spoločností, ktoré patria priamo pod Berkshire, to sme si niečo povedali. Poďme teraz na to akciové portfólio, ktoré držia, pretože to portfólio je dosť koncentrované. Dá sa povedať, že nejakých 7-8 firiem dokopy tvorí 80% portfólia. No a ako už som spomínal, tak Buffettovi sa posledné roky vyčíta celkom zlý výber, pretože mal pár prešlapov, napríklad veľmi rýchly predaj akcií TSMC, ktoré potom veľmi výrazne rástli, taktiež celkom asi zbrkli nákup amerických leteckých spoločností typu Delta Airlines a podobne po príchode covidu. No a tiež sa mu ešte vyčíta aj relatívne často, že má v tom portfóliu malý podiel technologických firiem. No a ako isto vieme, tak technológie to je to, čo ťahalo to portfólio alebo akciové indexy nahor tie posledné roky. Tu je aktuálne portfólio alebo portfólio ku koncu prvého kvartálu toho predchádzajúceho roka, za ten druhý kvartál ešte úplne nevieme, ale jednoznačne najväčšia pozícia Apple 41%, Bank of America 12%, American Express 10%, Coca-Cola 7,4%, Chevron 5,9%, Occidental Petroleum 4,9%, Kraft Heinz 3,6%, Moody's 2,9%, Chubb Limited 2%, Davita Healthcare Partners 1,5%, Citigroup 1%, všetky ostatné pozície sú v tom portfóliu už pod 1%, takže dá sa povedať, že Apple a Bank of America tvoria polovičku portfólia Warrena Buffetta a Berkshire Hathaway. Veľa sa v prípade tejto spoločnosti rieši, že čo bude po Buffettovi, pretože má 93 rokov, nikto z nás teda asi nežije väčšine, takže je to podľa mňa relevantná otázka, pretože Berkshire sa rovná Buffett a Buffett sa rovná Berkshire. Treba ale dodať, že dekady si budoval alebo vychovával svojich nástupcov, či už sú to tí tzv. Dvaja Ted a Todd portfolio manažéri alebo Greg Abel, ktorý riadil Berkshire Hathaway Energy, alebo aj Jane, ktorý v podstate zase riadi celé to poisťovníctvo. On je neskutočná hlava na matematiku. Paradoxne za mňa v prípade, že by Buffett odišiel do dôchodku, alebo nedaj Bože, že by teda sa mu niečo stalo, tak ja si naopak myslím, že paradoxne to nemusí byť pre tú firmu v tom dlhodobom hľadisku až také zlé, pretože myslím si, že mnoho z tých ľudí, ktorí tam sú, napríklad tí Ted a Todd, tak oni napríklad stáli za nákupom Apple, že oni v podstate to ukázali Buffettovi. Takže tí nástupcovia, myslím si, že oni majú dekády budovanú alebo vštepovanú tú Buffettovú školu, ale sú otvorenejší novším trendom a tá firma má obrovskú zotrvačnosť, takže nemyslím si, že aj keby bol tam nejaký problém, že niečo sa stane, že by sa to zmenilo z roka na rok, takže myslím si, že bude dostatok času na vyhodnotenie toho, že čo sa tam deje a či tam môže byť nejaký problém. Takže za mňa ten Berkshire, aby sme si to nejako
zhrnuli, tak si myslím, že je to firma s výborným vedením, s výbornou históriou, nemajú žiaden dlh, majú veľa cashu, ktorý majú teraz zainvestovaný v bondoch a nesie im proste 5% ročne, takže to sa naozaj bavíme o možno nejakých 7-8 miliardách bezrizikového zisku. Spätne veľmi výrazne odkupujú akcie, keď im prídu lacné a myslím si, že nebude to firma, ktorá bude index nejako veľmi výrazne prekonávať, ale môže to byť podľa mňa veľmi dobrá, taká stabilnejšia súčasť portfólia. Takže prvá taká spoločnosť, ktorá je u mňa asi, ja neviem, štvrtá alebo piata najväčšia práve po tých technologických spoločnostiach. Tu máme potom ešte nejaké financie Berkshire Hathaway, viete si vždy pozrieť, najdôležitejší riadok sú tržby počas jednotlivých rokoch, alebo teda net income, hej, to znamená čistý zisk. Viete pozerať, že za ten minulý rok alebo posledných 12 mesiacov mal Berkshire rekordný čistý zisk vo výške 40 miliard, takže tá firma generuje neskutočné objemy hotovosti, takže výborná spoločnosť, aj výborne vedená. No a tu vidíme, že teda aj z toho dôvodu sa tie akcie nachádzajú na historických maximách. Druhá spoločnosť, o ktorej vám chcem dnes povedať, je ASML. Je to možno trošku taká menej známa spoločnosť, alebo dovolím si tvrdiť, že nie možno úplne každý to ASML spozná, ale vedzte, že je to jedna z najdôležitejších, ak nie úplne najdôležitejšia spoločnosť na svete. ASML je holandská firma, ktorá vyrába litografické stroje a pomocou tých litografických strojov sa potom vyrábajú najlepšie čipy na svete. Takže keď sledujete toto video, či už na smartfóne, počítači alebo tablete, tak s veľmi vysokou pravdepodobnosťou blížiacou sa k 100%, tak to sledujete pomocou čipu, ktorý bol vyrobený pomocou stroja ASML. Obzvlášť máte teda nejaký novší výkonnejší počítač alebo smartfón. Cena jedného takého stroja je 100 až 300 miliónov amerických dolárov a dá sa povedať, že také tie najsofistikovanejšie stroje so skratkou EUV, k tomu sa ešte dostaneme, čo to znamená, tak robí jediná na svete. Tu vidíte market share tých litografických strojov, vidíte, že už v roku 2018, žiaľ teda aktuálnejší graf som nemal, ale už v 2018 ASML zaberalo asi 60% trhu. Kedysi to bola taká trojička s Canonom a Nikonom, že ten market share máme 20 rokov dozadu celkom podobný, ale ASML potom ako jediná prešla na takú novšiu technológiu, ktorú v podstate Canon a Nikon nemá, takže teraz ten market share na tom čipovom priemysle bude určite väčší a pri tých najlepších čipoch tam má ASML v podstate market share takmer, alebo teda nie takmer, ale určite 100%. Takto nejako vyzerá ten stroj na tú výrobu čipov a len teda, aby ste si vedeli predstaviť, že aká high-tech výroba to je, tak vám prečítam jeden taký odstavec. To je stroj EUV, je to skratka od Extreme Ultraviolet Lithography, to znamená extrémna ultrafialová litografia, tu vidíte to ultrafialové UV svetlo. No a tie prístroje na výrobu čipov fungujú tak, že každú sekundu rozprášia 50 000 malých kvapôčok cínu, hej, každú sekundu, ktoré následne v prístroji laseре roztopia tak, že na každú kvapku vystrelia dvakrát a nechajú ju vypariť sa vo forme plazmy. Tá plazma emituje UV žiarenie, ktoré sa pomocou série zrkadiel v rámci stroja poodráža na kremíkové doštičky, kde sa pomocou tohto lúča v úvodzovkách vykroja alebo teda presne vyrežú čipy. Lúč je taký presný, že keby ste ho vystrelili zo Zeme na mesiac, tak by ste tam vedeli trafiť objekt o veľkosti jablka. Zrkadlá sú zase také hladké, že keby boli veľké ako napríklad Nemecko, tak by nemali výbežky vyššie ako 1 mm. Vďaka tomuto vznikajú čipy s tranzistormi, ktoré sú veľké, aktuálne 3 až 4 nanometre, to sú tie najlepšie čipy. Toľko vám vyrastú nechty asi za 3 sekundy. Takže je to totálne sci-fi a len tá samotná sústava tých vecí okolo toho laseru má 457 329 častí, takže myslím si, že toto hovorí celkom dosť vecí o tom, že aký sofistikovaný stroj to je. Takže viete si predstaviť, že takéto niečo asi teda skopírovať nie je úplne jednoduché. ASML je teda najsofistikovanejší komerčný výrobok, to si myslím, že je ten najväčší mód alebo najväčšia konkurenčná výhoda celej tej spoločnosti, že jednoducho technologicky sa to skopírovať tak jednoducho nedá. ASML má v tomto dekády skúsenosti a vývoja a je to teda v podstate takmer neskopírovateľné. Čo je tam podľa mňa ešte celkom dobre výhľadovo je, že vieme, že ten čipový segment je teraz v nejakom hype bubline, to už si každý musí nazvať podľa seba, ako to vidí, ale tie odhady už pred tým AI hypom, ja si pamätám, možno 3-4 roky dozadu hovorili, že ten segment má výraz do konca tejto dekády na približne dvojnásobok. Vidíte, že teraz celkové tržby toho čipového priemyslu sú možno nejakých 500-600 miliárd, do roku 2030 máme byť na 1,2 biliónoch, takže aj to je podľa mňa bullish, že nie len, že tá firma je výborná, ale podniká aj v sektore, kde sa očakáva veľmi
veľmi výrazný a veľký rast. Dá sa povedať, že v tej dnešnej modernej ekonomike, že čipy sú v podstate nová ropa. Samozrejme nevieme, kto tie čipové závody vyhrá, či to bude Nvidia, Intel alebo AMDčko, prípadne či to bude napríklad Apple, Google alebo Amazon, ale teda každopádne sa dá povedať, že tie čipy bude vyrábať TSMC a stroje na výrobu tých čipov bude vyrábať práve ASML, takže teoreticky tá téza by tam mala byť taká, že nech vyhrá tie čipové závody 1, 2, 3 alebo 5 spoločnosť, tak by to malo byť viac menej jedno, pretože v tej cutting edge, v tej najsofistikovanejšej výrobe jednoznačne dominuje pri tých strojoch ASML a ja to zvyknem tak hovoriť, že je to taký najmonopolnejší monopol na svete. Teraz oni dokonca dodali Intelu prvý taký stroj High EUV, ktorého cena je asi $350 miliónov, takže naozaj to sú obrovsky sofistikované a drahé mašiny. Okrem tej samotnej technologickej stránky si myslím, že sú tam veľmi dôležité aj tie dáta alebo tá dátová analytika, ktorá je spojená s touto spoločnosťou, pretože za tých zhruba 30-40 rokov, odkedy tá firma existuje, tak oni vyrobili niekoľko tisícok tých strojov, no a dá sa povedať, že zhruba 90% tých strojov je teda stále aktívnych, že sa používa, čo je teda samozrejme super pre tie spoločnosti, ktoré to vyrábajú, ale zároveň je to super aj preto, že naozaj, ako ste videli, tak to sa bavíme o úplne sofistikovanej výrobe, kde naozaj ide o nanometre a samozrejme na nastavenie tých strojov vplýva mnoho vecí, ale dokonca aj také detaily, že oni keď to zložia a testujú v Holandsku a potom to pošlú na Tajvan alebo do Ameriky, tak vplýva na presnosť tých strojov napríklad aj gravitácia, hej, že naozaj úplne také veci, čo by človeku ani nenapadli. No a tie stroje sa mesiace zabiehajú, pokiaľ sa ako keby nastavia tak, aby boli 100% efektívne. No a čo je tam dôležité je aj to, čo líši ASML od konkurencie, od toho Canonu a Nikonu, aj keď neviem úplne, či by som ich nazval konkurenciou, ale je tam rozdiel aj ten, že tie dáta sa zbierajú a vyhodnocujú a následne sa podľa toho tie stroje nastavujú. No a tak, ako som hovoril, tak, pardon, toto mám druhýkrát rovnaký slajd, ale teda pomocou tých dát sa potom nastavujú aj priebežne ako keby tie stroje a nie len tie konkrétne stroje, ale v podstate všetky stroje od ASML, že jednoducho máte vzorku strojov v tej továrni, z ktorých sa zbierajú dáta a pomocou tých dát sa priebežne nastavuje celá tá skupina strojov. No a potom samozrejme je to tá výhoda ako keby z toho hľadiska, že vy keď to priebežne nastavujete, tak tým zefektívňujete výrobu. Ona sa zefektívni, znova sa to vyhodnotí, znova sa dáta odošľú, tá výroba sa znova potom zefektívni a tak ďalej. Takže je to taký pozitívny začarovaný kruh, ktorý v podstate funguje tým lepšie, čím viac je tých strojov. Takže tie sieťové efekty sú tu veľmi dobré. Čo je podľa mňa v tom sektore ešte pozitívne, je aj to, že ten čipový sektor ako taký je cyklický, má za sebou lepšie a horšie roky, pretože gro toho dopytu tvorí dopyt po čipoch do smartfónov a počítačov a ako vieme, tak ten dopyt kolíše napríklad začiatkom toho minulého roka tam boli celkom veľké prepady aj teda v prípade počítačov, aj v prípade smartfónov. No a tá dnešná doba v oblasti umelej inteligencie tak to môže teoreticky zmeniť, pretože sa ráta s tým, že ten dopyt po tých čipoch alebo serveroch by mohol byť stabilnejší, že by nemusel byť úplne nejako takto sezónny, ako je v prípade tých smartfónov a podobných vecí. Spoločnosti ASML to ale teoreticky aj tak môže byť jedno, že či tam je nejaká tá cyklickosť alebo nie, pretože oni majú ten backlog, tie nakontraktované objednávky zhruba možno na nejaké 2 roky dopredu, takže teoreticky aj keby im úplne vyschli tie objednávky, čo sa asi nestane, tak majú čo robiť, hej, preklenú tú dobu minimálne dvojročnú. Celkovo dlhodobo to vyzerá tak, že tie objednávky rýchlejšie pribúdajú ako ubúdajú tým, že oni ako jediná firma na svete robia to, čo robia, tak jednoducho si myslím, že tam majú celkom dosť veľký ten mód, no a oni ťažia aj z toho, že majú veľmi špecifický nezreplikovateľný dodávateľský reťazec z niekoľkých stoviek firiem. Primárne teda v Európe, aby ste si vedeli predstaviť, tak napríklad tie zrkadlá, čo odrážajú tie lúče, tak oni sa leštia napríklad aj rok, takže to tiež nie je úplne vec, ktorú by ste dokázali skopírovať len tak jednoducho, ale samozrejme tie veci vyrába jedna firma na svete, alebo väčšinu tých komponentov vyrába jedna alebo pár firiem na svete. Za mňa je ASML podľa mňa najlepšia, alebo minimálne moja najobľúbenejšia európska spoločnosť. Podniká v rastovom sektore, má tam obrovský mód a majú teda výborný produkt. Sú tu samozrejme ale aj rizika, ktoré musím spomenúť. Ten AI boom môže pominúť, to môže spomaliť ten rast. Samozrejme stále je tam tá cyklickosť toho čipového biznisu. Taktiež boli uvalené zo strany západných krajín exportné obmedzenia
obmedzenia napríklad na Čínu, že jednoducho sa nemôžu tie stroje exportovať. Taktiež tam môže závažiť aj fyzika a prechod na menej nanometrov, že jednoducho časom teoreticky aj tie iné spoločnosti môžu ASML začať doháňať, lebo začneme pri tých tranzistoroch narážať na fyzikálne limity. Takto vyzerajú financie ASML, vidíte, že dlhodobo im tržby rastú väčšinou teda dvojciferne. Net income vidíte, že za tých posledných, 6-7 rokov im vzrástol snad štvornásobne. Tento rok má byť taký prechodný, pretože oni sú oneskorení za tým čipovým cyklom možno nejaký rok až rok a pol. Tie stroje, ale vidíte, že budúci rok sa tam opäť očakáva už veľmi veľký rast. No a opäť podobne tým, ako je to výborná spoločnosť a tým, ako máme tu teraz ten AI hype, tak sa tie akcie nachádzajú na historických maximách. Takže krátkodobo na ten vstup neviem úplne, či je to dobrá príležitosť, obzvlášť pre nejakých dlhodobých, strednodobých investorov, ale pokiaľ to niekto chce na dlhodobé držanie na 20-30 rokov, tak ja si myslím, že tá moderná ekonomika sa bez tejto spoločnosti určite nezaobíde. To bola teda druhá spoločnosť, no a prejdeme na tretiu firmu, ktorou je teda Alibaba, ktorú mám rád. Tá Alibaba v podstate je asi, sa dá povedať, že najmenej zaujímavá spoločnosť z tých, ktorú tu mám, je ale zároveň na asi takej najviac zaujímavej cene. Tá posledný rok si Alibaba odnáša viacero vecí alebo problémov. Akcie dlhodobo síce pekne rástli, ale možno nejakých 4-5 rokov dozadu si potom otvoril ústa zakladateľ Alibaby Jack Ma. Tým pádom začalo zo strany čínskej vládnucej strany niekoľkoročné terorizovanie tých firiem, ktoré v podstate prerástli tej vládnucej strane cez hlavu. Prišli potom rôzne regulácie, rôzne obmedzenia a pokuty. Začala čínska vláda tlačiť tie spoločnosti k tomu, aby tzv. Prispievali na spoločnú prosperitu čínskych občanov a obyvateľov. Do toho potom prišli aj problémy Číny a sveta, či už to boli nejaké covidové problémy, logistické problémy, zablokované prístavy, naozaj tie tvrdé lockdowny, že v tých skladoch nemal vtedy kto pracovať. Prišla potom aj napríklad realitná kríza v tej Číne, určite si spomínate na developera Evergrande, začala im spomalovať ekonomika, začali mať problémy spoločnosti, ktoré mali vysoké, najmä teda skryté dlhy, no a samotné potom problémy, alebo teda problémy začala mať aj samotná Alibaba, ktorej sa spomalil rast tých tržieb, spomalil sa ten retail, alebo ten biznis v oblasti retailu, nejaké tie tržby, zisky z oblasti predaja tých vecí, čo Alibaba predáva. Prišli im taktiež aj konkurenti, prišiel nejaký Shein, Temu a podobne. Taktiež sa oni stretávali so spomalením rastu toho cloudu. Možno si teraz hovoríte, že v podstate prečo som vybral tú spoločnosť, keď hovorím, že je problémová. Ona problémová je, to ja samozrejme nepopieram, tých problémov je dosť, ale napriek tomu tá firma stále generuje pekné peniaze, pekné tržby, pekné zisky. To znamená, že je tam podľa mňa nejaká disproporcia medzi tým, že aký je dopad tých problémov na financie tej spoločnosti a medzi tým, že nakoľko si to odnášajú tie akcie, pretože tie akcie naozaj vyklesali od toho maxima možno o nejakých 70 až 80%. Tá Alibaba teda napriek tomu, že máme tu aj nejaké geopolitické napätie, že teda pravdepodobne to teraz vyzerá, že americké voľby vyhra Donald Trump, ktorý naposledy nebol úplne kamarát s tou Čínou, tak napriek tomu všetkému si myslím, že tá Alibaba je výborná spoločnosť, majú veľmi dobre diverzifikovaný biznis, majú domáci a zahraničný retail, to sú dva dôležité segmenty, podnikajú potom aj v oblasti logistiky, cloudu, majú local services group a majú potom aj segment digitálnej zábavy a iných vecí. Celkovo sa dá povedať, že tá Alibaba vidí tú svoju budúcnosť pozitívne. Oni v podstate rozsekali alebo rozčlenili tú firmu. Tá Alibaba si pred pár kvartálmi prišla takou najväčšou reštrukturalizáciou od toho svojho vzniku. Boli tam menovaní nejakí noví ľudia, nové vedenia a dokonca niektoré tie segmenty chystali samostatné IPO alebo niektoré tie divízie, ktoré boli nakoniec posunuté, pretože tam boli iné problémy a firma musela riešiť iné veci, ale teda ukazuje to v podstate aj to, že to vedenie chce takýmto spôsobom odomknúť tú hodnotu pre tých akcionárov. No a Alibaba oznámila vysoké buybacky, z hodou okolností začiatkom tohto mesiaca vydali report, kde teda hovorili, že za kvartál odkúpili spätne 2,3% akcií, čo je teda obrovská suma. No a tu vidíte, že za posledné zhruba 2 roky oni spätne odkúpili nejakých 11% akcií, čo je 5,5% ročne. To je naozaj obrovské nadpriemerné tempo, ktoré
ktoré v Amerike dosahuje naozaj zo pár spoločností, takže veria v nejaký ten svoj ďalší rast, ďalšiu schopnosť generovania toho cash flowu a práve teda preto aj spätne odkupujú tie svoje akcie. V tom, čo tá firma robí, je naozaj veľmi silná a začala teda vracať peniaze tým svojim akcionárom, začala expandovať na tie nové trhy. A tiež zároveň netreba zabúdať ani na to, že Alibaba je štvrtým najväčším cloudovým hráčom na svete. Tu vidíte dáta síce za prvý kvartál tohto roka, ale AWS kód Amazonu 31% market share, Microsoft Azure 25%, Google Cloud 11% a Alibaba Cloud 4%. Takže štvrtý najväčší hráč, potom za ním je napríklad Salesforce, IBM, Oracle alebo Tencent. No a vidíte, že tie cloudové infraštruktúrne ako keby revenues za prvý kvartál boli 76 miliard amerických dolárov, takže je to ako keby vysoko rentabilný alebo proste trh, kde sa točia obrovské peniaze. Ako som ale teda hovoril, tak Alibaba má aj veľa svojich vnútorných problémov, aj tých vonkajších problémov, tie sú ale podľa mňa menšie ako reakcia tých akcií, ktorá tam je. Na to sa o chvíľočku pozrieme, tiež sa pozrieme na to, že akým spôsobom sa rozišiel rast toho voľného cashflowu a cena tej akcie, takže tu je tá moja investičná téza v podstate taká, že tie akcie sú na tom oveľa horšie ako je ten fundament. Nehovorím, že ten fundament je 100%, on je teraz možno, ja neviem, 50%, ale tie akcie oslabili o, ja neviem, 80%, takže to mi tam príde to zaujímavé. Treba ale myslieť na to, že je to riziková stávka, investovanie je samozrejme rizikové celkovo aj pri Berkshire Hathaway, aj pri ASML, ale teda Alibaba ešte aj tým, že to je Čína, že majú tie problémy, tak ešte je to násobne rizikovejšie ako tie predchádzajúce dve spoločnosti, ktoré som spomínal. Tu som vám ešte hodil do grafu dve metriky, žlté stĺpčeky sú generovanie voľného cashflowu za jednotlivé kvartály. Vidíte, že dlhodobo v podstate tá firma naozaj generuje pekný cashflow, že tie posledné kvartály sa dá povedať, že to aj rastie, aj keď samozrejme Alibaba má nejaké výkyvy podľa teda aj nejakých odpisovaní jednorazových vecí a modrá čiara vám ukazuje, že vývoj ceny akcií a tam v podstate vidíte, že naozaj tá cena akcie vyklesala pomaly z $300 na tejto ľavej osi na 72, takže výrazná korekcia. Nehovorím, že tie akcie by mali byť na maximách, ale vzhľadom na to, že vidíte, že tie posledné roky tá firma naozaj funguje po finančnej stránke pekne, tak mi príde proste zvláštne, že sa rozišiel ten net income alebo generovanie toho voľného cashflowu s cenou tej akcie. Tu sú potom financie Alibaby, vidíte, že tie tržby im naozaj pekne rastú, dá sa povedať každoročne o desiatky percent. Teraz je tam síce spomalenie, ale aj tie ďalšie roky sa očakáva rast o 7-8%, čo je stále celkom slušné. Vidíte net income 8 miliard, 8, 17, 11, 18, 15, 18, 18, čaká sa 20, 23, takže je to rastová firma aj tu a vidíte, že aj na tom voľnom cashflowe oni generujú pekné peniaze. Keď sa ešte pozrieme na zadlženie, tak vidíte, že majú 110 miliard v keši a 28 miliard v dlhu. Takže tiež ako nezadlžená spoločnosť generujúca hotovosť. Obchoduje sa to za market cap 174 miliard, takže si zoberte, že ten čistý cash tvorí možno, ja neviem, polovicu alebo 40% z tej trhovej kapitalizácie, takže príde mi tamto ocenenie naozaj zaujímavé. Tu máme potom ešte akcie tej Alibaby, ako som hovoril, tá cena vyklesala z nejakých 300 až na nejakých 72, teraz sa to v podstate motá pri tých nejakých lokálnych maximách, kde tá cena bola aj okolo roku 2014, takže uvidíme, ako sa to vyvinie, ale proste cenovo ja si nemôžem pomôcť, mne to príde veľmi zaujímavé. No a úplne posledný obrázok, ktorý tu mám, ja som na schvál tej spoločnosti vyberal aj tak, aby sme tu mali jednu lacnú, jednu, dajme tomu, že tak primerane ocenenú a jednu relatívne drahú, pretože price earningy pri ASML, to znamená pomer toho, že čo to stojí tá firma a toho, koľko to zarába, tak je na úrovni 52 násobku ročných ziskov, čo je teda objektívne vysoká hodnota. Vidíte, že ešte možno rok a pol dozadu sa to obchodovalo za 30 násobok ziskov, čo mi zase prišlo extrémne lacné, ale zase pri tom ASML je to taká dlhodobá priemerná hodnota. Vidíte, že nejako od toho dlhodobého priemeru sa to úplne nevychýluje.
Tiež si vždy hovorím, že keď nie je ASML, tak ktorá spoločnosť by mala byť takto ocenená. A na druhej strane Berkshire Hathaway, tá je na nejakom historickom priemere, tam nejaké veľké odchýlky nie sú. No a vidíte, že Alibaba tamto ocenenie klesá, obchoduje sa momentálne za necelý 10 násobok ziskov, čo je historicky snad najnižšia hodnota. Zoberte si, že ešte predtým, ako si ten Jack Ma otvoril ústa na tú čínsku vládnúcu stranu, tak sa tá Alibaba obchodovala za 50 až 60 násobok tých ročných ziskov. Takže tri spoločnosti, tri rozdielne príbehy, tri totálne rozdielne segmenty toho podnikania, ale prídu mi všetky tri rovnako zaujímavé. Za mňa je to v tejto chvíli všetko. Tu pred sebou potom môžete vidieť aj nejaké tie kontaktné údaje na mňa. Pokojne, ak by ste mali záujem, viete ma sledovať na tých sociálnych sieťach. No a taktiež ešte dávam do pozornosti aj možnosť toho, že pokiaľ vás zaujímajú ako akcie, tak aj my v rámci XTB na tom našom YouTube kanáli máme tej tvorby celkom dosť, takže keď máte záujem, mrknite na to. No a ešte raz by som tým pádom chcel Jaroslavovi poďakovať za túto možnosť vám odprezentovať nejaké veci na tomto YouTube kanáli. Dúfam, že sa vám video páčilo, no a pokiaľ budete mať nejaké dotazy alebo pripomienky, kľudne píšte pod to video a ja sa to budem snažiť nejako sledovať. Takže držím palce a teda prajem šťastnú ruku pri výbere akcií, pri investovaní.